11. októbra 2015 sa vo Zvolenskej Slatine stretli významné osobnosti nielen matičného života, aby si uctili pamiatku významného slatinského rodáka. Spomienková slávnosť sa konala pri príležitosti 100. výročia narodenia Juraja Pašku, ktorý v rokoch 1959 až 1967 zastával post správcu Matice slovenskej. Chytil ma panajník za ručku, za ručičku, za ručku, keď som šla cez prostred, cez lúčku. V rámci spomienky organizátori pripravili poučný seminár a pochôdzku obcov, kde sa pristavili pri novej galérii Jána Kulicha a jej rodnom dome Márie Ďuričkovej. Rodená Piečková bola vdovou po popravenom účastníkovi SNK Slovenskej republiky na Bratislavskom hrade. Tak pre nás je pán Paška iný tým, že bol matičiar a my ako miestny odbor Matice slovenskej sme si považovali za milú povinnosť toto pri jeho storočnici urobiť. Matica slovenská je kultúrna ustanovizeň, ktorá má zo zákona povinnosť podporovať a rozvíjať vlastenectvo u celej slovenskej spoločnosti. My sa aktuálne zaoberáme rozvíjaním vlastenectva hlavne pre tú mladšiu generáciu, školskú generáciu, stredné a základné školy, kde robíme množstvo besied. Ale aj takéto podujatia na jednotlivé osobnosti slovenského národného života sú dôležité, lebo nielen tí mladí ľudia, ale aj tí staršie generácie ako keby zabúdali na to, že by sme mali byť hrdí na svoje tradície, korene a za svoju minulosť. No, pokiaľ viem, zo zákulisia oni ho do Matice poslali preto, aby ju zrušil a on ju oživil. Tak to samotné o sebe už je niečo unikátne. A navyše v tých časoch, kedy ešte ste nežili, ja som už žil, boli veľké problémy s českým ústredím komunistickým vo vzťahu k slovenským tradíciám. Keď sa malo oslavovať 100 rokov Matice, tak sa robilo v Prahe všetko proti tomu. Vtedy bol Paška, Juraj Paška správcom a potom prišiel Novotný nespokojný s tým, že predsa tí Slováci oslavovali do Martina a dal Matici košom. Nezobral dár, odmietol a Pašku pozbavil funkcie. Takže už len preto je hrdina, že stal na slovenskej postati, že obhajoval slovenské zámery a dôležité je to aj teraz. Slovenské záujmy musíme aj teraz hajiť a nebyť poplatný tomu, čo povie Brusel, Berlín, Praha. Praha nie, Brusel, Berlín, Washington. My musíme mať svoje záujmy a ich hajiť. A jedným z takýchto mužov statočných bol Juraj Paška. No, v tejto obci som trávil svoje detstvo, dnes som jej čestným občanom, môj otec sa tu narodil a dlho tu žil a možno by sme, keby sme išli do hĺbky genealógie, našli spoločné korene s vetvou Paškovcov, z ktorej pochádzal aj správca Matice slovenskej Juraj Paška. Po obliadke už nasledovala slávnostná akadémia, kde mali hostia možnosť vidieť premiéru dokumentu Matičiar, ktorý prezentoval aktivity a život Juraja Pašku. Podujatie poctili svojou prítomnosťou predseda Matice slovenskej Marián Tkáč, správca Maroš Smolec, ale aj podpredsedníčka Národnej rady Slovenskej republiky Jana Lašáková, poslanec Národnej rady a starosta Očovej Ján Senko, bývalý predseda Národnej rady Slovenskej republiky a čestný občan Slatiny Pavol Paška. Nechýbali ani člen miestneho odboru Matice slovenskej Ján Jasovský, na ktorého sú slatinskí matičiari obzvlášť hrdí, nakoľko v minulosti zastával vysoké štátne funkcie. Podujatím sprevádzal folklórny súbor Prameň z Dolnej Strehovej a pre hostí bolo prekvapením aj odovzdávanie medailí Matice slovenskej. A v tomto regióne je veľmi aktívny miestny odbor Zvolen, Matice slovenské vo Zvolene, ktorý robí mnoho podujatí a samozrejme v rámci roku Ľudovita Štúra robili tieto záležitosti aj k 200. výročiu Ľudovita Štúra a na to sa aj Matice slovenská zamera po celom Slovensku, nielen v tomto regióne, pripomínať si vlastne 200. výročie narodenia Ľudovita Štúra a tých podujatí po celom Slovensku sme mali, myslím, vyše 120. Zaželajme spoločne Matici i celému nášmu národu veľa ďalších odhodlaných vlastencov, medzi ktorých sa určite radí aj Juraj Paška. Jozef Pinka, TV Matica.